50. rokoch v období stalinského teroru a tlakov na socrealistickú tvorbu sa Suchoň obracia do národnej histórie v opere Svetopluk na námet Jána Stodolu. Tu sa síce prejavuje hĺbší záujem o folklór, ktorý sa vtedy žiadal, ale Suchoň hľadá autentickú podobu jeho pohanských koreňov. Nová je aj monumentálnejšia a drsnejšia zvukovosť. Svetopluk už má aj celkom iný osud. Je okamžite uvedený na viacerých slovenských i českých javiskách. Eugen Suchoň sa stal medzi tým národným umelcom a rešpektovaným tvorcom. Krútňava stojí tak symbolicky na začiatku tých temných 50. rokov, keď príde imperatívna ideológia socialistického realizmu. Eugen Suchoň, povedzme to hneď na rovinu, nenapísal jediné, ako jediný vlastne z tej trojice našich zakladateľov, dá sa povedať, ani jedno dielo, ktoré by bolo poplatné dobovej ideológii, žiadnu kantátu na Stalina, žiadnu moju rodnu, žiadne socialistické dielo. Ale v tom čase vytvoril jedno veľké reprezentačné národné dielo, kde sa popasoval s tou históriou, a to je Svetopluk. Na tejto opere je veľmi zaujímavé poprvé to, že opäť sa tu vyskytuje kresťanský motív. Teda skúsenostiach s Krútňavou Suchoň mohol zanevrieť na túto tému a budem sa zaobrať niečím iným, že si mohol povedať. Nie, on opäť sa zaoberá s touto tému. Konkrétne je to konflikt teda tej viery, ktorá prichádza zo západu a z východu. Hej? A vplyv tohto konfliktu na dianie vo Veľkej Morave. A zase je tam ešte motív toho osudového alebo toho nešťastného rozhodovania kráľa Svetopluka až do tej miery, že sa v centrálnej partii alebo v centrálnej časti opery dostáva do paralel príbuzných tej árii rozrvaného Borisa Godunova. No, ja by som zase chcel vyzdvihnúť, že Suchoň zase mal nadradenú ideu, keď to písal, lebo tam sa vyhraňuje vzťah otca k synovi, nesvolnosť synov, a zase aj tá otázka lutovania, keď na konci opery Svetopluk lutuje, že sa tak zachoval voči Rastislavovi. Tak stále sú tam aj takéto myšlienky etické, hoci rozporné, ale Suchoň sa s nimi zaoberá stále. A tak to vidíme aj v nasledujúcich takých veľkých skladbách, že on má vždy nejakú metafyzickú ideu a tu chce tú hudbu vyjadriť. Tak Suchoň patrí k tým skladateľom, ktorým ide o pravdu. Presne tak. To sú nie všetkým ide o pravdu, hej, ale sú takí, ktorým ide, a tam vždy hrajú aj otázky etické, mravné, metafyzické. Ano. To znamená niečo viac, než je čisto len tie tóny a ich krása, že tam hrá vždy tú svoju rolu, a toto je u ňoho celý čas prítomné. Hej, ale okrem toho, ten samotný dej, to není mýtus, lebo Suchoň sa veľmi radil s historikmi a konzultoval s nimi deje, postavy, miesta. Takže to není bájka. Vtedejší poverejník práve Ladislav Novomestský mu vtedy veľmi pomohol, lebo on študoval dovtedy tie dostupné pramene o Veľkomoravskej ríši, ktoré boli k dispozícii.
Ale práve vtedy vychádzala najnovšia práca Jana Dekana. A tá tu dostal vtedy vlastne v obťahoch, ona ešte nebola ani vonku. A tá mu veľmi pomohla ako potom ku koncepcii. A ešte som chcela doplniť len jedno, že premiéra Svetopluka sa vlastne konala na jar 1960 súčasne v troch divadlách. V Slovenskom národnom divadle v Bratislave za dirigovania Tibora Frešu, v Košiciach, kde dirigoval bývalý profesor dirigovania z Hudobnej a dramatickej akadémie Jozef Incourek, a v Prahe za dirigovania nezabudnutelného Zdenka Chalabalu. A v Prahe sa spievalo po slovensky, čo na tú dobu bol veľký počin po slovensky. Áno. No v Prahe teraz nedávno bolo sympózium práve na Eugenovi Suchoňovi a Miloslavovi Kabelačovi a tam sa jednoznačne teda ukazovali tie paralely medzi Libušou a medzi Svetoplukom. Že to tam vníma analogicky ako dielo proste také oslavujúce národnú históriu. Ale to, čo ste vypovedali, tá Libuša je podľa môjho názoru priamočiarejšie oslavná. Toto je viac dramatické dielo, čo trošku tak aj ukazuje tie rozdiely medzi českou a slovenskou hudbou. Aj mentalitou. Aj mentalitou. Tebe dávam správu nitranského panstva a tebe, Svetopluk, kraje zadrojské. Odkazom vám ucvornosť, buďte svorní na večný čas.